Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia, sestry, vitajte v tomto chráme Božom. Dnes máme druhú nedeľu po zjavení Krista Pána mudrcom. Táto nedeľa hovorí, že Božia prítomnosť alebo Ježišova prítomnosť posvecuje našu domácnosť. Naozaj, keď je Pán Boh prítomný v našich domovoch, všetko vyzerá inak. Ale dnes my máme ešte o to takú väčšiu, lepšiu príležitosť, krásnu príležitosť. Pripomíname si 200. výročie narodenia Augusta Roya, o ktorom nám potom bližšie porozpráva historik a dozorca nášho seniorátu Palko Trusík. Vopred ďakujeme. Srdečne medzi nami tiež vítame v tomto chráme Božom potomkov Augusta Roya, a to pani Kvetoslavu Třetinovú, ktorá je dcérou fašistami umučeného Stanislava Hlubockého, vnučkou Boženy Chorvátovej rodene Rojovej a pravnučkou Augusta Roya. A tiež jej vnukov Ondreja Černáka a Viktora Černáka s rodinami. Srdečne medzi nami vítajte. No a tiež vítame Janku a Petra Ferikovcov. Služby Božie budú mať taký slávnostnejší charakter. Začneme pred spevom Slovo stalo sa telom. Piesne 192 budeme spievať 1., 2. a 6. verš. Thank you.
Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom, dobré vôle. Amen. Pán Boh, buď s vami. K Pánu Bohu nášmu, v duchu a pravde modlíme sa. Dobrotivý Bože, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti a chceme Ťa oslavovať, lebo Tvoj Syn a náš Pán nás uviedol do nového veku radosti a utešuje nás v sile svojho Svätého Ducha. My často v našej každodennosti upádame do ustarostenosti, strácame radosť a nádej, ale Ty sa k nám priznávaš a si nám blízko, aj keď Ťa svojim telesným zrakom nevidíme a premieňaš naše pochybovanie na istotu, neistotu na radosť, prázdnotu srdca na novú príležitosť pre lásku. Ďakujeme za všetky Tvoje dary, telesné aj duchovné, no najmä aj za naše rodiny. Buď aj v nich prítomný a daj, aby sme sa raz mohli dostať na svadbu nebeského Pána na veky vekov. Blahoslavený je muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešnikov nestojí a v kruhu posmievačov nesedí. Ale v zákone Hospodinovom má záľubu, o jeho zákone rozjíma dňom a nocou. Budem ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie a jeho lístie nevedne a všetko, čo robí, sa vytarí. Nie ako bezbožníci, sú ako plevy, ktoré vietor rozvieva. A preto neobstoja bezbožníci na súde, ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých. Lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. Počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Thank you.
Vážení potomkovia Augusta Roya, významného evangelistu, vydavateľa a tajomníka Modrého kríža v Uhorsku, Jána Chorváta, tajomníka staroturianského Modrého kríža, vojnového hrdinu, vyznamenaného americkým generálom a prezidentom Spojených štátov amerických Dwightom Eisenhowerom Stanislava Hlubockého. Ctení hostia, milí bratia a sestry, spojení v krvi Božieho Syna a Spasiteľa Ježiša z Nazaretu. 18. januára ubehne 200 rokov od narodenia slovenského národovca, staroturianského farára a otca sestier Royových Augusta Roya. Nie je v našich možnostiach celostne opísať jeho život a význam, pozrieme sa však aspoň na, tak povediac, niektoré súradnice jeho osobnosti, strohým pohľadom na jeho pôvod, štúdium a miesto pôsobenia. August Julius Radislav Roy bol synom evangelického farára a seniora Jána Roya a bratom farára Petra Pavla Roya, ktorý bol ženatý s dcérou Jozefa Miloslava Hurbana. Je zrejme, že priezvisko Roy nie je slovenské. Existujú dve hypotézy o jeho pôvode. Podľa prvej ide len o pomaďarčený tvar slovenského priezviska Roy s písmenom J na konci. Podľa druhej, všeobecne príjmanej, Royovci mali igenotský pôvod. Igenoti boli protestanti vo Francúzsku, na ktorých tvrdo dopadla ruka Bartolomejskej noci v roku 1572. Toto vyvražďovanie spôsobilo prvú vlnu ich úteku za hranice. Druhú vlnu spustilo zrušenie Nantského ediktu v roku 1685. Túto hypotézu potvrdzuje aj fakt, že už najstarší známy dokument s týmto priezviskom, vysvedčenie Jána Roya z roku 1815, uvádza práve francúzsku podobu priezviska. Ako zaujímavosť tu možno uviesť, že časť igenotských exulantov s priezviskom Roy prešla v Nemecku späť na katolícku vieru a z istého Markusa Roya sa stal svetec Fidelis von Sigmaringen. Údajne dokumenty, ktoré by rukolapne potvrdili francúzsky pôvod rodiny, však mali zhorieť niekedy v rokoch Prvej svetovej vojny. No zachovali sa aspoň svedectvá o francúzskych tradíciách v rodine. August Roy sa narodil v roku 1822 v Lazoch pod Makytou. Študoval v Komárne, v Banskej Štiavnici, podobne ako Sládkovič alebo Šandor Petéfy, na škole Štúrovcov, evanjelickom líceu v Bratislave a na univerzite v Halle. Pri poslednej menovanej inštitúcii sa na chvíľku zastavme. Nemecké univerzity sa v súvislosti so Štúrovcami zvyknú uvádzať ako miesta vplyvu Hegelovej a hlavne Herderovej filozofie. V Halle však šlo o viac než len o samotnú školu a daný obsah vyučovania. Samotný Ľudovít Štúr tu okrem štúdia absolvoval i tak povediac zdravotné procedúry. Rehabilitácia, ktorú tu podstúpil, akoby anticipovala jeho úlohu v revolučnom roku 1848, spočívala v šerme a v jazdení na koni. Mestečko v Halle od roku 1694 formovala ústredná postava pietistického duchovného hnutia v evanjelickej cirkvi August Hermann Franke, učiteľ Mateja Bela. Popri univerzite tu bola celá sústava vzdelávacích a sociálnych ústavov. Štúdium v Halle nepochybne mohlo mať zásadný vplyv aj na Royovú činnosť v Starej Turej a práve tu tiež možno nájsť prapôvodnú inšpiráciu tunajších Royovských sociálnych ústavov. Je tiež možné, že práve po zakladateľovi tohto obrovského a dodnes fungujúceho komplexu halských inštitúcií dostal staroturianský farár svoje krstné meno. Mimochodom, rovnako sa mal volať aj jeho syn, ktorý však zomrel ako maličký a tak sa jeho meno nikde neuvádza.
August Roy sa stal tunajším evanjelickým farárom v roku 1847, teda rok pred vypuknutím revolúcie a prvého ozbrojeného vystúpenia Slovákov. V septembri nasledujúceho roka bola založená Slovenská národná rada, ktorá sídlila v Myjave a predsedal jej Royov priateľ a príbuzný Jozef Miloslav Hurban. Následne sa práve v našom podjavorínsko-podbradlianskom regióne odohrali prvé boje. V októbri bol vykonaný hrdelný trest Karola Holubiho, syna lubinského farára a brata Rojovej, neskoršej manželky Františky. O Augustovi Rojovi však nech prehovorí jeho dcéra a najprekladanejšia slovenská spisovateľka Kristýna Rojová. Citujem. Mojho otca zachránili si kopaničiarskí cirkevníci. Títo ho prišli údajne pozvať ku chorému. Cestou ich potom prepadli dobrovoľníci a farára odviedli do zajatia. V skutočnosti ocitol sa náš otec v stane Jozefa Hurbana a mohol sa zúčastňovať na dobrovoľníckych poradách. Keď gardy odtiahli, vrátil sa i on nepozorovane domov k svojim povinnostiam. Takto sa zhodou okolností aj v Rojovom živote odzrkadlili dramatické udalosti svojimi prívržencami uneseného reformátora Martina Lutera. August Roy celý produktívny život strávil v Starej Turej, kde sa angažoval ako verný služobník Boží a príslušník štúrovského hnutia. Za jeho pôsobenia bola po požiari postavená nová fara, zväčšil sa priestor kostola, plochý strop nahradili oblúky, vymenila sa strecha, položila nová dlažba, zadovážili zvony a orgán. Uvádza sa, že Roy okrem farárskeho poslania vykonával aj funkciu seniora nitrianskeho seniorátu, avšak archívny výskum v uplynulých dňoch túto skutočnosť nepotvrdil. V čase tzv. Patentálnych bojov 1859 až 1867 staroturianský cirkevný zbor ako jeden z mála stál po celý čas na strane cisárskeho patentu. Postavil sa tak do opozície voči autonomistom, ktorých cieľom bolo spojiť evanjelikov s kalvinmi, čo by posilnilo snahy pomaďarčovania slovenských luteránov. Z teologického hľadiska šlo Rojovi o zotrvanie na učení opierajúceho sa o autoritu Božieho slova zapísaného v Biblii. V roku 1861 sa v Starej Turej uskutočnil konvent Prešporskej superintendencie pod predsedníctvom autora cisárskeho patentu Karola Kuzmányho. August Roy tu prijal výzvu postaviť v Starej Turej vyššie evanjelické gymnázium a ústav pre prípravu bohoslovcov. Sled nasledovných udalostí však túto ambíciu zahatil. Podarilo sa však rozšíriť evanjelickú školu pri fare a postaviť ďalšie školy na Kopanici Paprať 1852 a Dúbrava 1863. Neskôr sa Ľudovít Čulík o týchto školách vyjadril. Citujem. Na poli osvety vyzískala si Vavrín slávy Stará Tura tým činom, že ona prvá na celom Slovensku postavila riadnu školu a povolala riadneho diplomovaného učiteľa do školy na Kopaniciach. Roj tiež učil miestnych obyvateľov pestovať ovocie, správne hospodáriť a pomocnú ruku im podal aj založením pomocnej pokladnice, ktorej sa stal prvým predsedom. Z aktivít presahujúcich kataster nášho mesta treba spomenúť predovšetkým jeho angažovanie sa v Matici Slovenskej a spolku Tatrín. Najmä vďaka dvom národne uvedomelým staroturianským farárom Stará Tura hneď po Martine dala Matici Slovenskej najväčší počet zakladajúcich členov. Roj bol taktiež pri založení prvých slovenských gymnázií a v roku 1847 sa zúčastnil zasadnutia spolku Tatrín v Čachticiach, kde sa predstavitelia evanjelikov a katolíkov dohodli na novej podobe spisovnej slovenčiny. Na záver, ak by sme sa vrátili k deklarovanej ambícii tohto príspevku, môžeme konštatovať, že v osobnosti Augusta Roya jasne vidíme francúzske, nemecké, slovenské a staroturianské súradnice.
Ak však neskryto pietisticky priznáme, že človeka viac definuje vlastné vnútorné nastavenie než vonkajšie okolnosti jeho životného príbehu, bude vhodné opäť prizvať na slovo vzatú Kristínu Rojovú, aby nám sebe vlastným spôsobom o niečo hlbšie poodhalila osobnosť svojho otca. Citujem. Narodená v staroturánskej fare ako druhé dieťa rodičov, rozradovaných mojím príchodom, smela som prvým dýchom vdýchnuť ovzdušie čistej rodinnej lásky. Keď porovnám svoj osud s mnohými nemilými, zbytočnými, nevítanými deťmi chudobných, ba často ich bohatých ľudí, môžem chváliť jedine Božiu milosť, že merné laná mi padli na krásnych miestach. Áno, skvelé dedičstvo je u mňa. Môcť nazývať otcom takého muža, akým bol môj otec, je viac hodné ako šlachtické právo. Bol on a je i teraz po polstoročí pre mňa súhrnom šlachetnosti a čistoty. Keďže som neskôr vo svojej práci na ľudských dušiach neraz musela nazrieť do hlbín bahna, do ktorého sa ponárali moji úbohí blížni, a z ktorého som im smela pomáhať von, práve preto ma veľmi blaží, že mi Boh dal rodičov, ktorých základná črta charakteru bola mravná čistota. Môj otec ako 24-ročný stal sa farárom na Starej Túrej. Aby sa mohol starať o svoju matku, vdovu po novomestskom farárovi Jánovi Rojovi a o svojich ešte nezaopatrených bratov a sestry, zostal ešte 11 rokov slobodný, hoci 5 rokov miloval moju matku, dceru Juraja Holubyho, lubinského farára. On zasa vedel, že je milovaný, no bol ochotný čakať, kým nesplnil svoju synovskú a bratskú lásku. Verím svojej matke, že by nebola postavila nikoho druhého na miesto Augusta Roja. Bol to i telesne pekný človek, všetko na ňom tvorilo súzvuk. Štíhla postava, zlatými vlasmi vrúbené mysliteľské čelo, hlboké modré oči a k tomu ružové s istou mierou mlčanlivosťou zavreté pery. 24 rokov počúvala som tieto pery vravieť v súkromnom rodinnom kruhu i verejne, no nikdy nepreklzlo cez ne tvrdé, hrubé alebo neslušné slovo, ktoré by nám deťom bolo pokalilo dojem ušlachtilosti ducha. Koniec citátu. Toľko k osobe Augusta Roja v kontexte vytýčených súradníc. Viac k jeho osobnosti by malo povedať februárové číslo staroturianského spravodajcu a plánovaná konferencia Slovenskej národnej knižnice niekedy v jarných mesiacoch tohto roka. Meno Augusta Roja nesie tiež pamätná tabula venovaná vzniku Slovenského národného divadla Nitrianského v Sobotišti. Ďakujem za pozornosť. Aj my ďakujeme. Teraz budeme pokračovať piesňou 498. Je to taká typicky rojovská pieseň, napísala ju Kristína Rojová. A myslím, že sa veľmi hodí k tomu, čo nám Pálko prečítal. Thank you.
Skloňme sa k modlitbe a modlíme sa slovami žalmistu. Hospodine, Ty si ma preskúmal a poznal. Ty vieš, či sadám, či vstávam, i moju myšlienku chápeš zďaleka. Ty pozoruješ, či chodím, či ležím, o všetkých mojich cestách vieš. Ešte nemám slovo na jazyku. A Ty, Hospodine, už ho celkom vieš. Obkľučuješ ma zvôkol vôkol. Svoju dlaň kladieš na mňa. Predivná mi je táto vedomosť, privysoká. Nedosiahnem ju. Kam by som mohol zájsť od Tvojho ducha? Pred Tvojou tvárou kamže utekať? Keby som vstúpil na nebesá, tam si Ty. A keby som si ustal v záhrobi, aj tam si Ty. Keby som si vzal krídla rannej zory a býval pri najďalšom mori, aj tá by ma odprevadila Tvoja ruka a Tvoja pravica by ma uchopila. Amen. Bratia a sestry, z úcty voči Božiemu slovu povstaňme. Slovo Božie, nad ktorým dnes budeme premýšľať, je napísané v Evanjeliu podľa Jána v 2. kapitole v 1. až 11. verši takto. Na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam matka Ježišová. Pozvali na svadbu aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď chýbalo víno, povedala matka Ježišova, nemajú víno. Odpovedal jej Ježiš, žena, čo mňa a teba do toho? Ešte neprišla moja hodina. Matka povedala posluhovačom, urobte všetko, čo vám povie. Podľa židovského zvyku očisťovania stálo tam 6 kamenných nádob, každá na 2 alebo 3 miery. I riekol im Ježiš, naplňte tie nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal, teraz naberte a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Starejší ochutnal vodu, ktorá bola premenená na víno. Nevedel totiž, odkiaľ je, ale posluhovači, ktorí brali z vody, vedeli. I zavolal si starejší ženicha a povedal mu, každý človek podáva najprv dobré víno a keď si hostia už upili, dá horšie. Ty si však zachoval dobré víno až dosiaľ. Toto znamenie v Káne Galilejskej bolo prvé, ktoré urobil Ježiš a vyjavil svoju slávu. I uverili v neho jeho učeníci. Amen. Bratia a sestry, tak som rozmýšľala nad tým, že ako sa dnešná spomienka na vzácneho človeka krásne prepája aj s týmto evanjeliom, ktoré je určené na druhú nedeľu po zjavení. Skutočne dnešný deň nie je o tom, že by sme teraz chceli oslavovať človeka, ktorý tu medzi nami žil. Pretože si veľmi dobre uvedomujeme, že keď máme niekoho, kto niečo významné v histórii urobil, alebo aj robí v tejto dobe, tak vždy je za tým Pán Boh. A tak si dnes chceme skôr položiť otázku, že čo by sme sa od Augusta Roya mohli naučiť? Čo by sme si dnes mohli zobrať z tohto chrámu ako takú inšpiráciu pre svoj život? August Roy sa veľmi podobá Márii, Ježišovej matke, ktorá na svadbe u svojej rodiny vidí nedostatok, ktorý tam nastal a reaguje naň. V Starej Turej sa August Roy angažuje ako verný Boží služobník, tiež do spoločenského diania. Jednoducho tam, kde je potreba, v
tom sa angažuje a reaguje na potreby, ktoré vidí. Potreby pomôcť, aktívne do toho vstupuje. Mária je veľmi dobrá pozorovateľka. Všimla si vážny problém, ktorý má rodina ženicha a kvôli ktorému by boli vystavení hanbe a poníženiu. Nemať dostatok vína na svadbe bolo jednoducho spoločensky neprípustné. Viem si predstaviť, že tento problém vedia iba najbližší a určite s ním nechcú ísť na bubon. Možno sa o tom iba tak zákulisí šeptá. Ale Mária to vie a je tiež zaujímavé, ako to rieši. Nerobí to z toho senzáciu, neohovára, nestrápňuje. Jednoducho diskrétne prichádza za Ježišom a hovorí: nemajú víno. Mária totiž vie, za kým má ísť. Vie, kto je ten, kto môže pomôcť v akejkoľvek situácii. Myslím, že vo všetkom, čo August Roy urobil pre tento kraj, pre cirkev, ako sa snažil zveľaďovať Božiu cirkev aj národ, je vidieť presne túto citlivosť na nedostatok a problémy ľudí tej doby. Milí priatelia, bratia, sestry, aj okolo nás je veľmi veľa problémov a nedostatku. A nie len materiálneho. Nie len v oblasti vzdelania. Ľudia okolo nás majú nedostatok viery. Nedostatok pokory pred Bohom. Nedostatok úcty jeden voči druhému. Deti pociťujú nedostatok lásky od svojich rodičov. A mohli by sme tak pokračovať aj ďalej. A je tak veľmi dôležité, ako s tým naložíme. Mnohokrát všetko toto aj vidíme, ale nevieme na to citlivo reagovať. Staviame sa možno do roli sudcov, do pozície tých, ktorí o problémoch veľmi veľa rozprávajú. Možno dokonca vytvárame nejakú takú dusnú atmosféru, takú nepríjemnú šuškanicu, v ktorej každý vie, čo sa deje, ale nikto to nepovie nahlas. Mária, keď sa dozvedela, povedala o tom Ježišovi. A tým to končí. Vedela, že on to môže vyriešiť. Urobila to, čo vedela a čo mohla urobiť. A to je taká prvá vec, ktorú si z dnešného dňa chceme odniesť. Všímaj si potreby ľudí, ktorí žijú okolo teba. Všímaj si potreby iných ľudí. Tak, ako si ich všímal August Roy, všímal si potreby tohto kraja, a reaguje na necitlivým spôsobom. Keď si Mária s pánom Ježišom vymieňa zo pár vied o tomto vážnom nedostatku, pretože vieme, že Ježiš jej hovorí, že ešte neprišla moja hodina, ďalej čítame, čo Mária robí. Matka povedala posluhováčom: urobte všetko, čo vám povie. A to je presne tá druhá vec, ktorú sa potrebujeme učiť od Márie aj od Augusta Roya. Uč sa robiť všetko, čo ti Pán Ježiš povie. Nech sa on stane autoritou v tvojom živote, ktorej podriaduješ svoj život. Zaujala ma tá časť, keď Pálko čítal, ako, v ktorej Kristína Rojová opisuje svojho otca ako mravne čistého a šľachetného a že aj keď miloval jej matku dlhé roky, čakal na čas, keď bude správne, aby si ju zobral. Pretože sa potreboval postarať o svoju matku, vdovu po novomestskom farárovi Janovi Rojovi, aj o svojich ešte nezaopatrených bratov a sestry. Nieraz vo svojom živote sa vôbec neriadíme tým, čo nám Pán Ježiš povie. S
sú situácie, v ktorých nám riadiť sa Božím slovom prípada úplne nevýhodné, možno šialené, nezmyselné. Napriek tomu je to najlepšie pre náš život. Boh má pre teba slovo, ktoré ti chce povedať každý jeden deň. Možno ho niekedy nepočujeme v hurhaji sveta. Možno sa mylne domnievame, že stačí robiť, čo nám vraví naše srdce. To je taká tá fráza, ktorá sa veľmi často používa, že robím to, čo mi hovorí moje srdce. Ale akurát počas tohto týždňa sme na jednej zo skupín hovorili o tom, že týmto sa až tak nemôžeme riadiť. Že naše srdce, moje srdce, ma môže oklamať. V Jeremiášovi v 17. kapitole 9 sa píše: srdce je klamlivé, nad všetko zradné. Kto sa v ňom vyzná? Božie slovo nám teda same pripomína, že naše srdce je poznačené hriechom. Naše srdcia sú sebecké. A nieraz je to tak, že sa ani sami v sebe nevyznáme. Jediný, kto sa vyzná v ľudskom srdci, je ten, ktorý ho stvoril. Tak ako hovorí žalmista: Hospodine, ty si ma preskúmal a poznal. Ty vieš, či sadám, či vstávam, i moju myšlienku chápeš zďaleka. Lebo ty si mi stvoril ľadviny. V živote matky ty si ma utkal. Pod ľadvinou sa v Biblii vždy myslí niečo hlboké vo vnútri nás. Niečo, čo nikto nevidí a čo nieraz nevieme ani my sami pomenovať. Pán Boh pozná zákutia našich srdc. Pozná motívy. A má moc ich odhaliť aj pred nami. Učme sa teda v maličkých krôčikoch robiť to, čo nám povie Ježiš. A budeme pre svoje okolie požehnaním, budeme prínosom. Príbeh v Káne pokračuje takto. Podľa židovského zvyku očisťovania stalo tam 6 kamenných nádob, každá na 2 alebo 3 miery. I riekol Ježiš: naplňte tie nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Rozmýšľala som, či tie nádoby, ktoré tam stáli, boli prázdne alebo plné. To sa tam až tak nepíše. Ale ak boli prázdne, tak v podstate stali bokom bez toho, aby sa aktívne používali. Ak boli plné, tak v nich mohla vlastne stať ešte špinavá voda, pretože svadba už bola v plnom prúde a podľa židovského zvyku si hostia museli umyť ruky aj nohy predtým, ako začali stolovať. Vlastne na to slúžili tie nádoby. Ja som si uvedomila, že viete, my sme presne ako tie nádoby. Občas sme úplne prázdni, vyčerpaní. Nie je nič, čo by sme mohli dať svojmu okoliu, svojim blížnym. Nie je nič, z čoho by mohli mať tí druhí, ktorí žijú v našej blízkosti, úžitok. A stojíme bokom, dívajúc sa na to, čo sa okolo nás deje. Vidíme ten nedostatok, vidíme tie potreby okolo nás a hovoríme si: ach, keby prišiel niekto a vyriešil to, keby sa to alebo tamto zmenilo. Aby už ľudia nemuseli byť smední po tých pravých hodnotách, ktoré prinášajú radosť, spokojnosť a požehnanie, ako to dobré víno na svadbe. Prečo niekto niečo neurobí? A vlastne sme nepochopili, že sme tu na to, aby nás Pán Ježiš naplnil tým správnym obsahom, hodnotným obsahom, aby sme potom mohli dávať. Aby nás naplnil svojim duchom.
že vlastne každý z nás môže byť požehnaním, ak dovolí Ježišovi, aby ho naplnil. Alebo sme možno plní, ale ako sa tak stretávame a hovoríme s ľuďmi a snažíme sa aj niečo urobiť v tomto svete, tak je to tak, ako keby sa dotýkali našich srdc a umývali si tie svoje špinavé ruky vo vode. A potom tá všetká špina, všetky tie bolesti a zranenia ostávajú kdesi hlboko v našich srdciach. A tie naše duše sa špinia aj rôznymi našimi nesprávnymi postojmi, hriechom. Možno to cítiš. Brat, sestra, možno vnímaš, že tvoja duša je zaplavená rôznymi nečistotami, ktoré prenikajú do teba z tej bežnej všednosti, zo stretnutia s realitou. A hovoríš si, nie som hodný, nie som hodná, je vo mne toľko špiny. No Pán Ježiš si chce použiť práve teba. Najprv môžeme každý jeden z nás vyliať všetku tú špinu pred ním, aby očistil tvoje vnútro, moje vnútro a naplnil ho čistou vodou. A napokon práve takto Pán Ježiš pracuje. Premieňa ten obyčajný obsah, ktorý je v nás, na niečo vzácne, čo prináša ľuďom požehnanie. Takže to tretie, Boh pracuje, keď mu dávame naše prázdne nádoby a používa si nás. Amen. Pane Ježiši, občas som ako tá nádoba plná špiny. Potrebujem všetko, čo ma ťaží a trápi, vyliať pred tebou. Vyznávam ti svoj hriech, svoju nevšímavosť voči ľuďom okolo mňa, svoju zahľadenosť do seba. Odpusť mi to. Ďakujem ti, že si prišiel preto, aby môj život bol plný požehnania, ktoré môžeš dať iba ty. Prosím, aby moje vnútro bolo ako to dobré víno, z ktorého majú aj iný úžitok. Veľmi ti dnes ďakujeme aj za príklad Augusta Roya, za jeho osobnosť, za všetko, čo urobil pre spoločnosť v tomto kraji, aj pre tvoju cirkev. Ďakujeme, že bol služobníkom, ktorý vždy stál tam, kde bol potrebný. Uč nás presne takto žiť a slúžiť tebe. A prosíme ťa v túto chvíľu aj za celú jeho rodinu, všetkých jeho potomkov, kdekoľvek sa nachádzajú, aby každý deň mohli spoznávať tvoju lásku a dobrotu. Vypočuj nás, keď tebe voláme ako tvoje deti. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milé sestry, milí bratia, niekoľko pozvaní na nasledujúci týždeň. Začnem piatkom. V piatok prebieha riadne predkonfirmačná príprava. Chceme pozvať mladých tento týždeň už riadne, keďže škola normálne funguje. Na farský úrad do modlitebne, teda konfirmačná príprava o 17. prvý aj druhý ročník. A potom bude stretnutie dorastu a mládeže o 18. hodine tiež modlitebni. Ak Pán Boh dá, na budúcu nedeľu budeme mať už konečne spoločné služby Božie, aj keď stále ideme v režime OP.
ale teda môžeme už byť spoločne, trošku sa uvoľnili opatreniam, takže budú iba jedné bohoslužby o 9.30. Stretnutie žien, biblická hodina, rovnako skupinky tento týždeň nebudú, ale chceme vás so sestrou farárkou pozvať na týždeň modlitieb za jednotu kresťanov a poprosím sestru farárku, ona to má na starosti, aby trošku predstavila. Máme možnosť počas tohto týždňa zapojiť sa do takého veľkého online spoločenstva. Ak ste naozaj taký online zdatný, tak na stránke ECAU, alebo teda aj na našej stránke, na Facebooku, bude zavesený link, na ktorý sa môžete pripojiť každý večer od utorka, teda každý večer o 19. A na tom linku bude vlastne také modlitebné spoločenstvo, nie dlho trvajúce. Dali sme si, že to bude tak 45 až 50 minút maximálne. A vždy tam bude každý večer nejaký taký iný host. Napríklad hneď v stredu je pozvaný Samko Kyle, ktorý bude hovoriť o vodcovstve. A potom tiež pre vás známa vo štvrtok sestra farárka Lenka Janotková. Ale teda budú tam aj iní ekumenickí ľudia, napríklad grekokatolícky brat farár, rimokatolícky brat farár. Takže vás srdečne pozývame pripojiť sa k týmto modlitbám. Kloňme sa ešte k príhovorným modlitbám. Máme niekoľko príležitostí. Hospodin mi je pomocou, žitiam a silou, hradom i mojim bralom. Drahý nebeský Bože, chceme do Tvojich rúk vložiť aj spomínajúce céry s rodinami, keď si pripomínajú prvé výročie úmrtia prababičky, babičky, mami a príbuznej Emilie Stachovej a 47. výročie úmrtia otca Pavla Stachu z Hlaviny. Chceme ťa, drahý nebeský Bože, prosiť o to, aby Ty sám si bol aj v čase spomienok oporou, múdrosťou i silou, aby v Tebe aj spomínajúce céry mohli nachádzať so svojimi rodinami istotu, že smrť nie je koncom všetkého, čo je na tejto zemi a je pre nás pripravené, ale že Ty ako mocný Boh si nám pripravil nebeské kráľovstvo. Do Tvojich rúk chceme vložiť aj manželku a deti, vnúčatá po pohrebe Štefana Malára. Len v Bohu utiší sa moja duša, lebo od Neho pochádza moja spása i moja nádej. Drahý nebeský Otec, Ty si mocný Boh, ktorý máš vo svojich rukách každého jedného z nás. Uvedomujeme si, že máš vo svojich rukách naše narodenie, príchod na tento svet, ale rovnako aj odchod. Chceme ťa prosiť za manželku, deti i vnúčatá, aby aj v čase rozlúčky, keď po blízkom človeku, manželovi, otcovi, starom otcovi zostáva prázdne miesto, aby Ty sám si ich mal vo svojich rukách, niesol, chránil a hlavne dával pokoj do srdca, aby dokázali kráčať ďalej vo svojom živote a nachádzať nádej a povzbudenie aj v tých náročných a ťažkých chvíľach. Uvedomujeme si, že Ty si Bohom a Pánom a Ty si tým, ktorý nás vedieš a sprevádzaš každým jedným dňom. Daj nám všetkým v nádeji hľadieť do budúcnosti, vidieť otvorené nebesá, ako ich videl Štefana, svojho pána, Ježiša Krista, môcť vidieť po pravici Teba, nebeského Otca. Prosíme ťa, maj všetkých spomínajúcich i pozostalých vo svojich rukách a buď láskavým a milujúcim Otcom. Amen. Po požehnaní pozývam potom Petra Ferika, ktorý nám povie o ako pokračuje myšlienka August Roy v súčasnosti. Príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, dar a prítomnosť Ducha Svätého a Božia láska nech je a zostáva so všetkými vami od teraz až na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, ešte krátke oznámy a potom poprosím Peťa Ferika, aby sa k nám prihovoril. Milí bratia, milé sestry, po skončení našich služieb Božích si môžete zobrať nové kázne z dnešnej nedele. Takisto nové časopisy neprišli, takže len tie, čo nám zostali z minula. Chcem sa vám poďakovať všetkým za ofery, ktoré sme mali, a to na nový rok.
sume 444 eur a minulú nedeľu, keď bola prvá nedeľa po zjavení, nedeľa misie, ste prispeli sumou 395 eur. Takže veľká vďaka za vašu štiedrosť a ochotu venovať peniaze aj cirkevnému zboru a misii. Takisto chcem poďakovať aj za prinesené milodary. Brat Lubomír Žoldák obetuje na cirkev 20 eur. Pri výročiach úmrtí rodičov a starých rodičov Pavla a Emílie Stachových z Laviny obetujú dcery s rodinami 150 eur na opravu kostola a cirkev. Brat Ján Hronec obetuje na cirkev 70 eur. Pri pohrebe manžela Štefana Malára obetuje manželka s deťmi 100 eur. A Bohu známa rodina vďačnosti voči Pánu Bohu obetuje 100 eur na cirkev. Nech Pán Boh odplatí darcov svojou láskou a svojim požehnaním. Toľko zoznamov. Milí bratia a sestry, milí priatelia, ja mám za úlohu niečo krátko povedať o káve, ktorá nesie meno August Roy. K tomuto počinu nás inšpirovala práve Kristýna Rojová. Kristýna Rojová, ktorá milovala Pána Ježiša a táto láska k nemu sa prejavovala tým, že milovala ľudí. A keď milovala ľudí, tak sa im snažila všemožne pomáhať, tak ako sme počuli. A ona bola zase iste inšpirovaná Augustom Rojom. My sme v tom čase už mali založené občianske združenie Sluha a tiež sme sa snažili ľuďom všemožne pomáhať, ale nie vždy sa nám dostávalo prostriedkov k tomu, aby sme to mohli robiť. Preto sme sa raz rozhodli v kancelárii Pavlína Trúsika, vznikla tá myšlienka, keď sme tam spolu sedeli a rozmýšľali, ako ešte viacej ľuďom pomáhať a kde na to zobrať financie, tak nás napadla myšlienka, aby sme pražili kávu a výnosy z tejto kávy dávali na rôzne dobročinnosti. Nazvali sme ju August Roy. Vedeli sme, že musí byť tá káva výnimočná a dobrá, keď poniesie meno takéhoto výnimočného človeka. A preto sme sa za to modlili a rozmýšľali, komu by sme túto úlohu napražiť takúto výnimočnú kávu zverili. A jeho meno málo kto pozná. A ja vám aj teraz chcem rozprávať len to, čo si neprečítate na internete alebo zo žiadneho letáku. A práve tento kľúčový človek, ktorý je autorom tejto kávy, jej výnimočnej chuti a vôni, on nie je známy nikde. Len málo ľudí ho pozná. A dnes vám môžem prezradiť jeho meno. Keď sme teda išli a hľadali ho, prišli sme do Bratislavy a on bol ochotný takúto kávu urobiť. Volá sa Jarko Útli. Je to vysoký chlap, ale má meno, že je Útli. A ja dnes len krátko chcem povedať o tom, že táto myšlienka, táto káva sa praží už 6 rokov a naozaj všetky tie výnosy sa nám darí dávať na rôzne dobročinnosti. Kedysi sme o tom veľa hovorili a dávali sme to najavo na rôznych koncertoch, aby sme ľudí inšpirovali k dobročinnosti. Poslednú dobu už o tom menej hovoríme, už nemáme toľko príležitostí, ale stále sa nám darí pomáhať iným. Posledné výnosy za ten záver minulého roka sme podporili jednu kresťanskú školu v Leviciach, ktorej chýbali nejaké pomôcky a vybavenie školy, tak tam sme posielali financie, aby si mohli dovybavovať školy. Takže káva August Roy pomáha nielen v tomto regióne, ale aj ďalej. Tak ako to robila i Kristýna Rojová. Jej meno bolo známe témer po celom svete. Naša káva sa takisto pije aj v Spojených štátoch, aj v Anglicku. Viem, že aj do Nemecka sme posielali nejakú kávu. Takže dávno presiahla región tohoto kraja. Mesačne predáme asi 100 kg kávy a naozaj všetky tie výnosy dávame na rôzne dobročinnosti.
Ja by som vás dnes nechcel ani tak inšpirovať, aby ste si kupovali kávu a kávu ako zdroj, ale dnes by som vás chcel inšpirovať k tomu, že ak sme kresťania a vychádzame z tohoto kostola aj z iných kostolov, tak nemali by sme mať len meno, že sme kresťania, ale mali by sme mať hlavne tú výnimočnú vôňu a tú výnimočnú chuť, ktorú je potrebné mať práve v týchto ťažkých časoch. Takže ten taký hlavný odkaz je, že ak káva August Droy nesie také meno šlachetného a dobrého človeka, tak musí aj ona sama byť šlachetná, dobrá, najkvalitnejšia. Preto všetky tie ingrediencie, ktoré sme do nej dávali, sú tie najlepšie. Sami ju môžete ochutnať. Dnes vás chcem pozvať na taký malý coffee break pred modlitebňou. A môžete si aj domov zobrať takú malú 75-gramovú kávu, sme pripravili. Myslím, že každému z vás sa ujde. Ďakujem za pozornosť. Aj my ďakujeme veľmi pekne. Toto spoločenstvo v chráme teraz ukončíme aronovským požehnaním, ale naše spoločenstvo sa ešte nekončí. Vyjdeme z tohto chrámu a prosíme vás, aby ste sa nerozchádzali, pretože potom tam na námestíčku by sme chceli dať nové venčeky k tej buste sestier Royových. Nemáme tu síce bustu Augusta Roya, ale jeho dcer, ktoré tiež veľmi veľa urobili aj pre tento cirkevný zbor, aj celkovo pre cirkev, tak si ich takýmto spôsobom chceme uctiť. A počas toho, ako to tam zavesíme, tak budeme spievať takú tiež známu pieseň 475. Takže teraz bude aronovské požehnanie a potom sa hneď presunieme teda na námestie. Buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný.